Máme tu ďalší veľmi náročný príklad, kde je zadané, že AB je 4 cm a pi je 3,14. Keďže to AB je priemer, to je vždy uvedené, že to máme ako nejaký, že to je priemer, tak čo s tým? No, pozrite sa, keďže tuto je stred, a takto by som si to rozdelil na takéto 4 štvrťkruhy. Takže tieto kruhy sú rovnako veľké. To znamená, že tento polokruh má rovnaký obsah ako tento polokruh a tento polokruh ako tento polokruh. To je úžasná veta. To znamená, že tento polokruh môžem preklopiť sem, bing, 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 bing. Tento horný polokruh sem, bing, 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 bing. Takže dostane vlastne takýto polkruh z tohto celého kruhu. Nádherné. Takže ako vyrátam obsah celého kruhu, to bude pi krát r na druhú, takže tu máme 3,14 krát r bude, pozor, keďže toto je 4, tak polomer je 2. 2 na druhú, to je 3,14 krát 4 a to je 3,14 krát 4, to je 12,56 cm². Keďže som hovoril, že v podstate teraz to ja vypočtem ako polovicu z toho celého kruhu, tak keď toto vydelím dvomi, 12,56 deleno 2, to je 6,28 cm². Hotojo! Paráda. Čaute.